Seca, recupera acida. Wow! Si blázon, normálne tu je včela. Wow! Aj úľ. To je niečo úžasné. Oh. Môžem sa pozrieť. My sme vlastne tu hore. A takto vlastne ideme sa tu pozrieť k moru, respektíve Open your inventory, press E. Oh, wow, this beautiful game. Tu si skočíme. Že tu máme lávu. Takže toto asi by som tu nemal ísť. Vlastne ďalej. No. Takže tu máme nejaké také ostrovčeky. Takže myslím si, že je to wow. Som mega prekvapený. Oh. Tak toto nevyťažíme. máme ovečku. Máme tu ovečku. Kde seš? Ne, poď, poď, poď. Poď. Koľko máš životy? No, máme to. No, vidíte. Môžem tu vlastne zjesť, a sme trošku aspoň najetí. Dobre, môžeme ísť vlastne ďalej. Takže máme... Môžeme ísť ďalej tu ťažiť. To a teraz si vlastne toto hodíme sem. Stačí nám len jeden vlastne. Teraz sa nám to... No, v inventári niekedy to viem. No. Neviem. Tu máme... tak nič. A vlastne boxy môžeme zobrať.